Zdravím všetky dámy a všetkých pánov. A v dnešnom videu si zahráme Minecraft, hej. Áno, single player. Pôvodne som chcel hrať Undertale, ale menšie komplikácie. Ten bude zajtra. A, Tento svet by som sa nazval uh, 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 poďme nazvať, že nice. Nice. World. OK. Survival a samozrejme hard a vypnúť cheaty. Nový set. Prvýkrát ho budem vedieť ako vy. OK. Toto je dosť dobrý spawn. Osobne som čakal, že to bude niečo také, že nič moc. Že zasa sa objavím, ja neviem, proste niekde úplne trápne v nejakom zimnom biome. Nie, že zimné biomy sú zlé, ale to zlé na začiatok. Sekundu, ja sa vám zdá, že nepočujem. Settings. Options, music and sound. Ne, fakt nepočujem hru. Menšie komplikácie. Bez komplikácií by sa to nezašlo. Prečo nepočujem hru? Nepočujem hru. To? Sakra, sekundu. Už mi došlo. V čom je problém? Čo? Prečo? Prečo nepočujem hru? Ach je. Sekundu. Takže. Povieš mi. Prečo? Nepočujem. Nič. Konečne. Neviem. Ja som si to nejak zase pokazil. Konečne. Dobre, už mám zvuk naspäť. Dobre, nice. A samozrejme už som hral, to je dosť dobrý spawn. A už som aj zabil kravu, len bohužiaľ bez zvuku. Tak si samozrejme ako každý Minecrafťák vie a Minecrafťačka, treba si nasažiť drevo. Toto je veľmi dôležitá časť prežitia. Drevo. Samozrejme treba vyťažiť celý strom, lebo je to veľmi neetické, keď človek nevyťaží celý strom. Potom to vyzerá veľmi nepekne. Hej, prosím vás, ťažte celé stromy.
Prosím. A máme crafting table. No to je paráda. Hneď tuto máme aj kameň. Šup. Z tej krajiny vypadla aj kože, to som si vôbec nevšimol. Nice, už máme aj kožu. Na. A ja už si robím prvý krompáč. Na. Hej, bude z dreva. Ale nie na dlhom. Už sme v Stone Age. Ježišme, ospravedlňujem sa za moju češtinu. Getting upgrade. A asi by som navrhol, že spravím si kamenné túlky. Pec, samozrejme, pec je veľmi dôležitá. Bez pece si nevypečeme jedlo, ktoré môžem získať neskôr. Samozrejme nemusím, môžem si pestovať rastlinky, čo každý dobre vie. Ale to je super zdlhavé. Budem potrebovať sekeru, hej. Sekeru budem potrebovať na drevo. Rozmýšľam, že či sa mi bude hodiť meč, keď mám sekeru, ale hej, zoberám si meč. Meč je super, konec koncov. To som nepovedal, dobre. A mne sa zdalo, že tam hore boli ovečky, tak to by sme možno mohli mať rovno aj posteľ. To bude fantastické. A potom by som navrhol, že by som išiel hľadať nejaké miesto, kde by som spravil starter base. Keďže nebudem klamať, naspoň je to dosť dobré. Tu také rovné a tak. Ale neviem, či to, či by som chcel bývať. To osobne nezabíjam prasiatka, keď hrám. Ale tak osobne nehrávam sám. To len teraz. Fakt, všetci na dovolenke, ja hniem doma. A ešte jedno prasiatko tu bolo. Hej no, keby som zabíjal prasiatka na serveri, tak tam potom zabili mňa. To má také pravidlo. Ale tak tuto nie som na serveri, tak si to je pohodička. Už mi dostala si stamina. Ale to nevadí, keďže mám pec a jedlo. Už veľa jedla. Zbytočne veľa, ale tak to je vždy lepšie ako zbytočne málo. Tam je savana. Ale v savane by som nechcel bývať. Mohol by som mať, že každý sapling. To by bolo cool. Nice. Mne sa páčil ten jungle biome, ale neviem. Tam boli aj nejaké menšie lesiky a neviem klamať, to z hora to vyzerá dosť dobre, ale asi by som išiel presmať, ale určite savanou. Tam ako bola džungla, to bolo dosť dobré. Poď sem. OK. Je dobré si zobrať čo najviac jedla, samozrejme. Hlavne keď potom pôjdem kopať kameň. Lebo to bude strašne dlho. Rozumiem, či pôjdem tadiaľ, ale úprimne neviem. Džungle sú také príliš... Sú sa tam? Pôjdem tadiaľ. Tam to vyzerá tak mierumilovne. Však hoskedy sa viem vrátiť. Hej. Mohol by som si vypiecť to mäso, ale nemám uhlie. Môžem aj samozrejme drevom. Môžem si spraviť uhlie z dreva.
Áno, to spravím, to spravím. Skoro som to vypal. Keby som mal tou rukou a pri tom mám sekrumentári, to by bolo dosť smutné. Dosť smutné. Takto. A spravíme si uhlie. Čarkou. Tam to vyzerá strašne dobre. Hej, tam pôjdem. Tam to vyzerá dosť dobre na starter baseku. Starter baseku z hliny. Ešte trošku. Toto by som tiež mohol zobrať uhlie. Dobre, možno bol, keby som našiel jaskyňu. Jaskyňa je dosť dobrá. Tam sa dobre hľadajú diamanty v jaskyni. Dobre. A jaskyňa je dosť dobrá. Ale když máme takto uhlie, tak pomocou uhlie si spravíme ďalšie uhlie. Veľmi logické. Hej. Tak ma zaujíma, čo bude tam. Keď nemám Optifine, tak nemôžem zoomovať, bohužiaľ. Ale to dúfam, že na budúce už budeme. Wow, tam to vyzerá dobre, tam hore, to vyzerá veľmi zaujímavé. Hej, tam pôjdem. No aj títo konici vyzerajú veľmi pekne. No tých sa pokúsim ochočiť, bola by sranda. No neochočiť, len akože čím dovolia. Tento je rýchly. Tento aj má strašne veľa životov. To je dosť dobré. Akože vyzerá zaujímavé. Ale vyzerá, že no a už ma má rád. Nemám sedlo, aby ma mal rád. Čo ma zaujíma henten. Henten vyzerá super. Tiež taký celý je biely. Tamten mal čierny chebát, tento má že biely chebát. Hej, vo vode to dosť nápad. Aj tam nechoď, tam dusíš. Poď. A ty nemáš toľko životov. Dáme si rýchlo, keď sme vo vode. Začínam moc. Si kraftím posteľ. Kamši? Tak nič. Samozrejme, spravím si červenú posteľ, lebo tá je nádherná. Nice. Fú, no aj dve posteľ by som mohol mať. A je červená. Vyspínkam sa. Sladké sny. Sweet dreams. A myslím, že uhlie už určite máme. Hej, áno. Takže čas si vypiecť mäso. Lebo umieram. Veľmi zle na tom som. Fú, keby som mal paučinu, stringy, nič. By som mohol spraviť prúd a rybarčiť. Každý vie, že rybarčenie v Minecrafte je najzabavnejšia činnosť. Oslovene pravdu povedať, nikdy som nehral takto single player, lebo mi to prišlo poprvé nudné a zároveň som veľmi zlý v Minecrafte, takže mi by nemal kto pomôcť. Ale takto, keď to môžem natáčať, tak mi to príde ako dosť sranda. A komentujem každú blbosť, ktorú to robím. Ale dúfam, že vás baví a že to nie je nuda. To by bolo smutné. Nevadí. A ešte chvíľu. Ale teraz, ktorý som mal zobrať, keďže mám sa. Na Xbox 360 za to bol strašne cool tričko.
keď ste spravili pork chop, tu je lava, keď ste spravili pork chop a potom ho zjedli, tak si dostali také modré tričko, kde bolo napísané, že I love pork chop. To je dosť dobré. Celkovo ten Minecraft sa proste úplne, ale že úplne zmenil od základov, kedy bol úplne iný. Ešte hlavne keďže ja som začal na tom Xboxe 360, tak tam normálne Minecraftový svet bol taký malý, že sa zmestil na jednu obrovskú mapu. A potom hranice sveta boli proste voda. To bolo zaujímavé. Aj som sa tam chcel ísť pozrieť, len ešte chvíľu tu musím. Myslím, že teraz máme dosť jedla, potom neskôr. Mám, sorry. Poďme sa pozrieť tam na ten vrst, to sa strašne dobre. Melón. Jedlo zadarmo, no neber to. Hodí sa. A tu sú aj teplé prasce, tie sú ináč dosť zaujímavé. Ale mne sa viac páčia studené, ktoré žijú v studených biomoch. Aj nové druhy psov. A tento update, ktorý akože zmenil, že ako to tu vyzerá, tak bol si myslím, že dosť dobrý. Lebo už to všetko je také jednotvárne. Juhu. Tak tam to vyzerá mega dobre. To je proste teplé vajíčko. Zase alebo tam hore sú. Tam ten strom je strašne cool. Dávam si. Celkovo, veľký džungle bol obľúbený osobný biom. Obľúbený osobný biom, to som čo povedal? Nevadí. Ale tak potom ma po veľmi dlhej dobe prestal baviť si stávať na vrchu džunglového stromu. Áno, myslím, že by som možno si aj postavím, však je to cool. Taký dom na strome. Lebo je to dom na strome. Čo hovorím. Je to keby taký dom na strome, pritom je to dom na strome. Viac jedla. Teraz rozmýšľam nad tým spätne, že či je vlastne dobrý nápad ísť bývať na vrch. Lebo, neviem, či ste vy osobne bývali na vrchu, ale keď tam chcete niečo prepraviť, ste na vrchu. Dosť blbo sa sem prepravujú veci. Teplá krava. A tie rohy vyzerajú strašne. Ale proste musíš spraviť vodný výťah a tak. A je to veľmi zdĺhavý proces, by som povedal, kým dostanete čo len, že keď si dajme tomu chcete spraviť farmu z kráv, takže ich dostanete tam hore. Tak myslím, že je to dobrý nápad bývať nahore. Ešte k tomu na džunglovom strome hore. To je ešte hore. Akože vyzeralo by to dobre. Možno. Mne sa strašne páči ten džunglový strom, nebudem klamať. Ten vyzerá dobre proste. Ten vyzerá, že je nad všetky ostatné stromy. Ale tu je to veľmi pekné. Tieto rúže. Rúžové kríky. Ale že som býval v Brezovom. Navrhol by som, že možno budem preskúmať. Ale táto dolina vyzerá dobre.
Švica. Tu sú aj včely. Akože nebudem klamať, to by to bolo zaujímavé, keby som tu býval. Keď sú to aj včely. Ešte nechcem ísť do jaskyne. Hľadám suroviny. To je železo. Železo to nemôžem nechať tak. Musím zobrať. Sekundu. Som späť. Výborný obed som mal, nebudem klamať. Veľmi chutný. Knedla s mesom a s niečím ešte, nebudem klamať. S kapustou. Bolo to veľmi dobré. Ale už som späť. Joky. Nejaké železo do začiatku. To je dosť dobré. A uhlie. Dosť dobrá jaskyňa na zaujímavá. Taká otvorená. Žiadne príšery. Vodička. Tam proste, vidíte tam ten strom proste, ten vyzerá príliš dobre. Tam to má potenciál. Ale asi by sme mali skúmať ďalej. Jau, Ježišmaria, ešte sa zabijem. Určite tam bude niečo zaujímavé, ale minimálne starter base si chcem spraviť na tom obrovskom strome. OK. Absurdne to znie, ale je to určite výhodné. Vyzerá tam veľmi pekne, takže hej. No. Ale ak sa dostanem tam hore úprimne, lebo to nebude, že úplne od sebe, čo si budeme. Tam bude nejaký chyták. Tam bude nejaký chyták. Ale to nevadí. Melon. Ne, sekera to ide rýchlejšie. Prečo sekerou? Skôr som dal mečom, lebo to vyzerá ako nožík. Tak to by bolo možno podľa mňa teoreticky lepšie, ale ja neviem úplne. Tu začína zase byť tma, to si robí srandu. Takže som sa tam rýchlo dostal. OK. Cool. OK. Toto je the strom. To som nepovedal. Dobre, budeme spájať, to som nepovedal. Fight. Áno, ďalšia čím. Tam je brezový les. Tam je Dark Oak. Ale toto je ten strom. Ten strom. Takže to ľava ma desí, ale tu je to strašne pekné. Tu je to nádherné. Toto je miesto. Ale to sa musím vyspať. Sekundu. Toto vyzerá dobre. Nový deň. Hej.
No, niečo povedať, ale on povedal, že to nedáva zmysel. Ne. Ne. Ja dúfam, že sa nerozpadne tento strom. Že akože listy, to by bola strašná škoda. To by bolo ľúto. Creepy ináč vedia liesť po lianach, takže to budem musieť nejak popraviť, aby mi neliezli do baráčku. Ale sakra! Stadiaľto je brutálne pekný výhľad. Aj keď áno, tam spojete, že tam je to vyššie, ale tuto proste... Tu bývam. A ľúbi sa mi tuto. Ne, tuto nebudem mať posteľ. Tak. Myslím, či tuto budem mať posteľ. Ešte budem mať trošku nižšie. Pravde, že by som takto na tých listoch akože býval, to by bol si myslím, že vtipné, také pekné. Zaujímavé, kde ma to spálne, ináč dúfam, že nie. Do vzduchu, ne! Najlepší nápad, bývať na strome. Hlavne keď viem, že to neprežijem. Tu by som to možno pre niečo ukončil, taký krásny začiatok. Máme posteľ, máme crafting a pec, už som si myslel, že som nechal, ale nie našťastie, mám tu všetko. Uhlie, máme iron. Toto je dosť dobrý začiatok, nebudem klamať. Samozrejme, mám nádherný výhľad na tamtú nádhernú horu, na ktorej som chcel bývať, ale asi mi stačilo na ne pozerať a potom na Darkov, tie rieky proste. Čo to bolo? To neznelo pekne, nebudem klamať, to znelo veľmi nepekne. Hej. Bojím sa. Stalo sa mi, alebo nebol aj tu náhodou niečo? To je jedno, nevadí. Hej, ja si myslím, že toto je dosť dobré pre prvú epizódu. Ale si vypečím čeka na Iron, samozrejme. Ešte sa stále pečie. Ja som čakal. Veľmi pekný výhľad. Bol by fajn, keby tu mal kamaráta. Tak nebudeme tu mať kamaráta. Bez kamarátov. Už sa Iron vypikol, nice. To neprečítam, lebo... Hej. Nie, to je veľmi zlý nápad si spraviť chestplate. Spravím si krompáč. A zvyšný Iron, neviem, to bude tajomstvo. Ale ešte keď som tuto na vrchu, tak by som si mohol spraviť možno nejaké čestky, keby som si vyprázdnil inventár, ale to bude budúci problém v ďalšom videu, samozrejme. Tak ďakujem, že ste pozerali a zatiaľ, čau!